rodiny, ktoré prišli na spisky Salaš počas uplynulej nedele, neoľutovali. Počas celého dňa mali k dispozícii množstvo atrakcií. Na svoje si prišli mladí, starí a dokonca aj tí, ktorí boli hladní. Robíme tie gruľové šmáky, tieto už majú svoju tradíciu. My vlastne ľuďom ponúkneme jedlá, v ktorých sú použité zemiaky a ktoré majú takú tradíciu na Spiši. A oni na tom Spiši sa varili niekedy také jednoduché, ako napríklad žiadky, alebo sme varili pyrohy, alebo halušky, kde sa vlastne tie zemiačky, ktoré sa niekedy veľmi intenzívne na Spiši pestovali, použili a z týchto jedál, z týchto surovín vlastne sa pripravovali tie jednoduché jedla. Vďaka tomuto ste sa mohli preniesť v čase a uvidieť tradičnú výrobu ovčieho syra. Bača Peter nezaháľal a ukázal aj, ako sa strihajú ovce. Ku strihaniu ovce som sa dostal tak, že u nás na Slovensku pobudla dajak robota a každý uteká do zahranice, to sa myslím, vyskúšam aj v tom zahraničí dačo, jak i ostatne. No i prídem do Ameriky, do jednej nemocnici, tam mi ponúkli, že či viem strihať a že musím mať osvedčenie strihacké. Toto mám všetko, lebo som bol v škole v Trenčine 2 roky, tak tam som si nadobudol to osvedčenie. Tento deň by sa ani nemohol uskutočniť bez uvarenia obrovského pyrohu. Tohto ročný síce nebol rekordný, aj tak bol maxi. Sme navarili ten veľký pyroh, maxi pyroh, meral 130 cm. Celkové som ja ako osobne spokojný, pretože ten pyroh, ktorý vieme navariť a keď sme si overovali tú technológiu prípravy a technických pomôcok k tomu, tak sa mi javí, že je to v takej solidnej, štandardnej norme, lebo maximálne sa dá ten pyroh asi v našich podmienkach teraz navariť asi tak okolo 150 cm. Pri príprave bolo použitých množstvo surovín. Nechýbala brinza, zemiaky, pažitka, smotana a škvarky. Pyrohy boli tiež súčasťou súťaže v ich jedení. Obrovský apetít ukázali deti, ženy aj chlapi. Všetci ľudia odchádzali zo Salaša spokojní a s plnými brúškami a už teraz sa tešia na ďalší jubilejný 10. ročník.